to znastačka. Tak to už ide? Čo? Nie, na to, že to je akože zapojené. No to, že to akože... Nabitý telefón, tam to nebude vidieť. No keď daj mi tvoj telefón. Prečo? Že podaj mi ho, potrebujem nabiť. Spodu. Kde ti to ukazuje? Len tomu zamkni. Počkaj, zamkni ho, no. Odpoj to a zapoj to znova. Zapoj to znova. Nemusím vypakovať. Zapni to. Hore. Len dáva vidno. Proste svetlo. Mám vidieť aj tom, že 89%. Nechám ma vidno. Však je dobré, ale... Milé. A tebe nefunguje žiadna nabíjačka? Čo je tu? Ale máš to vypnúť.